Takže ešte raz pekné popoludne. Ďakujeme za tú predchádzajúcu prezentáciu. Ja sľubujem, že teda niekoľko sľubov na začiatok. Mám menej grafov, viacej obrázkov, budem hovoriť po slovensky a budem hovoriť oveľa kratšie. Ale dúfam, že to nebude výrazne menej zaujímavé, ale nie sme tu od toho, teda nie som tu ja od toho, aby sme predstavili našu firmu. Budem v nejakom paneli, kde sa asi budete pýtať otázky. Ja som len chcel dať nejaké veľmi krátke intro o našej firme, o nás. Spoločnosť Diagnose, jmenuje ešte raz Lukáš Alner, som jej zakladateľ a vlastne túto firmu prevádzkujeme už 12 rokov. Máme také tri princípy, že prečo vlastne sme sa do tohto pustili a čo vlastne si my myslíme, aký je náš vzťah k zdravotnému systému, k zdravotníctvu. Nie sme poskytovateľ zdravotnej starostlivosti, takže to je prvá vec. Poskytujeme služby, niečo sa v angličtine volá, že digital health, v slovenčine by som to neviem ako preložil, ale proste týka sa to zdravia a sú to služby, ktoré teda klient môže využiť. Veríme teda v také tri princípy. Jeden princíp je, že môže byť pridaná hodnota pre klienta, pacienta, keď isté služby čerpá cezhranične a je tá služba, na ktorú sa my zameriavame, tak vlastne je to medicínska expertíza. Takže tam vidíme pridanú hodnotu a veľký potenciál v tom, že vlastne málo kto toto robí a málo kto toto umožňuje, že klient, pacient má možnosť konzultovať, povedzme, experta cez hranice svojho štátu. Druhý princíp je, že veríme, že klient, pacient by mal prevziať istú časť svojej zodpovednosti za svoje zdravie. Nie je to teda úloha len môjho lekára alebo toho zdravotného systému, kde žijem, ale teda nesem aj ja ako osoba za tú nejakú zodpovednosť. A tretí princíp je veľmi jednoduchý, že myslíme si, že aj keď niečo v nejakom zdravotnom systéme nefunguje, tak to môže práve znamenať nejakú príležitosť obchodnú. Takže všetko zle je na niečo dobré a tým pádom vznikajú možno nejaké nové nápady a projekty, ktoré môžu byť aj komerčne úspešné. Takže k tej našej službe veľmi jednoducho, toto sú nejaké tri vizuály, tri obrázky. Medzinárodná expertíza, v strede je klient, je to obyčajný človek, môže sa nachádzať v podstate kdekoľvek a k tým expertom naľavo môže cez našu platformu pristupovať. Ten tretí obrázok vlastne reprezentuje partnerov, s ktorými robíme, sú to väčšinou životné poisťovne, ale aj iní partneri. Sme na trhu, jak som hovoril, 12 rokov. Čo je zaujímavé, že cez tých partnerov, s ktorými robíme, tak vlastne má k našim službám už zadarmo prístup 3,5 milióna klientov, ľudí, my ich voláme, že members. Takže keď si to predstavíte v praxi, napríklad na Slovensku máme XY partnerov a klienti týchto životných poisťovní majú, alebo dokonca bank, majú prístup k našim službám zadarmo. Takže to vidím ako veľkú pridanú hodnotu. Naše služby už poskytujeme v 25 jazykoch, stovky expertov a vyše 30 000 vyriešených takých zložitých medicínskych prípadov. K tomu poviem potom možno niečo viacej. Takto vyzerá momentálne tá mapa, kde vlastne fungujeme. A ako som hovoril, robíme väčšinou so životnými, aj zdravotnými, ale väčšinou životnými poisťovňami, bankami a inými korporáciami, ktoré našu službu vlastne využívajú ako nejaký benefit pre svojich poistencov. A ešte raz hovorím, že väčšinou je to pre toho poistenca, je to zadarmo. Čiže sústredíme sa na strednú východnú Európu a vlastne taký kaukazský región a vlastne pohybujeme sa stále smerom na východ, ďalej a ďalej. Veľmi krátko k tomu, ako tá služba funguje, čiže klient v strede nášho úsilia, voláme ho klient, nie je to v našom prípade pacient, keďže, ako som hovoril, nie sme poskytovateľ zdravotnej starostlivosti. A tá pridaná hodnota, ktorú my prinášame, že teda keď tento klient a tento konkrétny, to je mimochodom moja sestra, ktorá je bohužiaľ teda aj našim klientom v tom zmysle, že trikrát teda prekonala rakovinu. Našou pridanou hodnotou je to, že teda, to je v podstate zrejme z tohto slajdu, že my sa nesnažíme nejakým spôsobom nahrádzať zdravotnú starostlivosť alebo to, čo je vlastne
na Slovensku dostupné, ale snažíme sa v prípadoch, keď to nemusí stačiť, tak ponúknuť ešte vlastne nejakú nadstavbu toho, takže to je veľmi dôležité. Takže v jej prípade teda mala možnosť konzultovať svoju diagnózu a potom následne liečbu ešte s expertami, ktorých si sama mohla vybrať, alebo sme jej poradili, či už to bolo v Nemecku alebo v Rakúsku. Takže to je vlastne tá služba, ktorú my primárne poskytujeme, že vlastne ono sa to volá, že second medical opinion, je to vlastne druhý lekársky názor, ktorý klienti z tých všetkých krajín, kde fungujeme, tak môžu vlastne cez tú našu platformu využiť. Ono to funguje v podstate takým spôsobom, že to, čo my pre každého toho partnera postavíme, je taká takmer, nazvime to troška prehnane, že virtuálna nemocnica, kde si vlastne podľa typu problému klient vbehne do tej položky, ktorá ho zaujíma, či už je to teda onkológia alebo čokoľvek iné, kde vlastne si môže vybrať z tých top expertov, ktorých v oblasti teda poskytujeme a tam vlastne môže si vybrať špecialistu, ktorého chce klient konzultovať. Posledná vec, čo poviem, že pripravujeme aj služby, ktoré sa týkajú prevencie, čiže nejakú službu aj pre zdravých ľudí, tak povediac. Tú prvú časť my voláme, že World Clinic, kde teda pristupujem k tým medzinárodným špecialistom a tú druhú my sa chceme vlastne zamerať na taký segment nadštandardnej prevencie, dlhovekosti a tam vlastne máme taký koncept, neviem, či to teraz pôjde, to sa nejako načítava. Principiálne ide o to, že životné poisťovne, ktoré s nami pracujú, tak vlastne chcú, a nie sme asi online, preto to nejde, chcú odmeniť svojich klientov za zdravé správanie a my vlastne im toto umožňujeme, že vlastne ten klient dostane nejaký typ nadštandardného testu od nich, v našom prípade je to DNA test alebo krvný test, zadarmo, ale musí tej zdravotnej alebo životnej poisťovni ukázať, že sa sám stará a vlastne fyzickou aktivitou cez takú aplikáciu si odomýka tieto testy zadarmo. A vlastne, čiže on urobí niečo pre svoje zdravie a tá poisťovňa ho potom za to odmení tým testom. Takže toto nám tu nezafungovalo, ale vlastne bol to predposledný, ale môžeme kľudne pri tom aj ostať. Takže za mňa to bolo snáď do tých 5 minút som sa zmestil. Ďakujem pekne a budeme na tom paneli.